čo je 10 najjednoduchších spôsobov, ako sa stať bohatý. Myslíš, že jedna by mohla byť vyhrať lotériu alebo niečo také? No, vyhrať lotériu zrovna nie je úplne jednoduché, inak je to celkom ťažké dosiahnuť. Potom asi zainvestovať na finančné trhy? Investovanie je na druhom mieste. Konkrétne investovanie do indexových fondov. Tak zainvestovať do nehnuteľnosti alebo skúpiť nehnuteľnosti? Investovanie do nehnuteľnosti tam je na čísle 5. Tak potom tvoriť podcasty? Tvorba kontentu je číslo 4. Robiť v sales? Robiť v salese tam je, áno, je to na čísle 3. Tam vlastne nie je strop, koľko môžeš zarobiť, ak sa pohybuješ v oblasti predaja. Čiže ja mám vierať peniaze v kasíne na blackjacku? Nie, to tam není. V top 10 je to veľmi ťažké vyhrávať v kasíne. Tak urobiť nejaký startup? Startup tam je na čísle 6. Napríklad, čo urobil Cicman? Predával online veci? Presne tak. Predávať online veci je číslo 8. Alebo taký softwarový inžinier? Áno, vytvárať aplikácie alebo software na čísle 9. No a keby niečo vymyslím a dám si na to ochrannú známku? Áno, intelektuálne vlastníctvo je číslo 7. No a keby použijem peniaze ľudí ako páku? Používanie peňazí druhých ľudí ako páka je na čísle 10. OK, a číslo 1, som prekvapený, že si to ešte nepovedal, čo by bolo také najjednoduchšie pre mňa, aby som zbohatol. Fakt neviem, Tomáš. Fakt, povedz mi. Najjednoduchšie je dobre sa oženiť a nájsť niekoho bohatého.